Počúvate chutný podcast plný inšpirácie a výborného jedla. Skôr ako začneme podcast, ktorý sa volá Chutný, Samir mi niečo doniesol. Hovor, že čo to ja budem šúšťať. To je čistý croissant. Doniesol som ti tie veci, ktoré mi u nás najviac chutia. Aha. Všetko sladké. Čistý croissant, to je pán šokolád. Aha. To sú dva druhy pastelov, čo robíme. Vanilkový a čokoláda lieskovec. A toto mi asi najviac chutí, to je višňa mak. To je z croissantového cesta a višňa mak. Taký, prepáč, že mu poviem slimák. Áno, je to slimák. Hej. OK. A toto je niečo špeciálne v skle? Hej, to máš odo mňa. To s bratom vyrábame domácu harisu. A je perfektná. Musím pretočiť zvyšné časti. Čo? No, lebo priniesol si a nie je to podmienka účasti a nikto debaty. Ti nič nedoniesol. Vieš čo, ale ako bolo to tak, že bolo to gentlemanské a bolo to v pohode. Bolo. To len som tak zamachroval. Tak toto bol začiatok a ty si na mňa vybalil tieto veci a ja si všetky teraz chcem dať a som zaslintaný, takže ďakujem. Ale my môžeme začať podcast, ktorý sa volá Chutný. Dnes je to Samir. Ak poznáte pekáreň Kruh, tak presne o tom rozprával. A teším sa, že sa budeme rozprávať o niečom voňavom, chrumkavom, chutnom, zaujímavom a inšpiratívnom. Vítaj, ahoj. Čau. Rodina je najviac. Rodinné výlety, rodinné oslavy, rodinné balenia, rodinné oblátky. Až 80% plnky medzi dvoma chrumkavými plátmi v 6 lahodných príchutiach. Užívajte si rodinnú pohodu plnú chutí s prémiovou kvalitou od Sedity. Rodinné. Domov je tam, kde je Sedita. Chutný podcast. Samir, neprejedol sa ti chlieb ešte? Dá sa prejesť chlieb? To neviem. Dobrého asi nie. Že to tak býva, že sa nedá prejesť chleba? Chutí mi. Kde a aký je tvoj chlieb? Taký ten, u mňa je u babky, ja ti poviem, že u ktorej susedy to kupovala, tam boli také domy, kde boli dole potraviny a viem, že to bolo u Pilipky alebo Čopičky, hej, Čopíková, Pilipová teta a to boli také chleby, ktoré viem, že boli a mi voňajú a v podstate, keď mám akýkoľvek iný chlebík, tak keď ho povoniam a pohrám sa s ním, tak voniam, že či to tak naozaj vonia ako ten babkin chlieb. Porovnávaš. Máš nejaký benchmark. Je tam, nahrávam. No. Čiže kde je tvoj chlebík takýto? Teraz tento v Kruhu. Ty si reálne, že v 37 rokoch som ochutnal najlepší chlieb. A bol tvoj. Akože jedol som dobré chleby vždy. Aj mamina piekla, aj babka. Potom mamina zistila, že má celiakiu, tak peče už iba bezlepkové a tie nie sú dobré. Ona bola taká smutná, keď som tam začal, že v pekárni a vie si tam prísť dať kávu, ale chodí a aj tá káva je tam chutí. Okay. Takže teraz. No, a ako sa dostane človek k tomu, že ten chlieb začne piecť a povie si, že to je ten chlieb? Ja ho nepečiem. Vieš, čo sranda? Ja som nikdy neupiekol chleb. Rozumiem. Že to zastrešuje, tak ja napríklad nevarievam. Ako varievam, ale nedá sa to volať tým varením, ktorý možno niektorí, ktorí počúvajú podcast Chutný a sa zaoberajú gastronómiou, majú pocit, že... To som netušil, ja som myslel, že tiež si taký nejaký prepnutý, že aj ťa to baví a robíš veci okolo toho, ale aj doma. Ak rozoznávame levely profík a level hobík, tak ja som pod hobíkom. Lebo, a to máme možno spoločné v tom, mám obmedzenia doma. Aha, vieš, no, to takže tak. Ako si sa dostal do toho, že pekáreň Kruh, že ten chlieb, pečivo a vôbec pekáreň je to, čo chceš robiť, alebo to, čo chceš ponúkať, to, čo chceš manažovať, obchodovať a deliť sa so zážitkom z toho, lebo je to zážitok. Ja som sa tam dostal viac menej náhodou. Predtým som pracoval v Jasaj a prišla takáto ponuka, pracovala tam v tom čase moja bývalá kolegyňa z Jasaj. Vedel som o tom, čo to je a ako to je dobré, chodieval som tam často ešte predtým, ako som tam začal robiť. No a prišla ponuka, prišlo mi to ako príjemná zmena po 4 rokoch v Jasaj. Toto je že zaujímavé, že ako svičneš z toho Jasaju do pekárne Kruh. Neviem, v tom momente mi to prišlo ako najlepšie rozhodnutie a to, čo chcem ísť robiť. Takisto ako keď som v Jasaj začal a
spravil som preto všetko a som tam a každý deň som tam rád. Je to perfektné. Nikdy to nebudem ľutovať, to rozhodnutie. Byť v gastronomii, v reštaurácii nejakej, je vec, že jedna sezóna, zacykliš sa, druhá a tak ďalej a tak ďalej. A potom je už len moment, kedy tie presypacie hodiny otočíš a či odratáva, alebo ešte stále naberáš. Ale prepnúť to do tohto konceptu, čo je, pokojne si daj kávu, budem sa pýtať dlhšie, čo je zaujímavé na tom, že v dnešnej dobe si otvoríš pekáreň, respektíve otvoríš, že posunieš pekáreň na level, ktorý v podstate ja to vnímam tak, že tvojou zásluhou a tým konceptom si dostal na úroveň, ako bol Jasaj, a na úroveň gastronómie, nie len pekárne. A teraz nič proti malým pekárňam, práve naopak. Je to super, že takto existujú, ale ten moment ma zaujíma toho preklopenia sa, že idem do pečiva a že tie vône sa vystriedajú z mora do úplne ultra domáckej základnej basic base campu. Ten výsledný produkt, fakt, to, že som tam veľa chodil aj predtým a ochutnal všetko, čo robia od sladkého cez chleby všetky a pice, tak mi to prišlo fakt ako najlepšie rozhodnutie, že chcem ísť toto robiť teraz. A vyšlo to? A vyšlo to. Počuj, a keď si tam chodieval, sníval si o tom, že by si vedel urobiť čoro moro s tými vecami? Vtedy ma to ani nepadlo. To prišlo, že zo dňa na deň tá ponuka. Čiže predtým vôbec. Ale potom strašne veľa. A to je to, čo ma tam najviac baví. Sobotné špeciály. Že tam mi dali šéfovci voľnú ruku a užívam si to. A teším sa z toho, akože ja som skromný a pri zemi a všetko, ale teší ma to na druhú stranu, keď vidím v sobotu pozriem von a je rada až po Istropolis, ako kolega hovorí. No, to je jedna vec. A to Istropolis je už len akože fantomová bolesť Bratislavy, bohužiaľ. A druhá vec je, že je úplne jedno v akom počasí. Áno, zima, dážď, nič. Počuj, ale to je fenomén, ktorý poznám jednak tak od vás z Instagramu, ale ja to poznám zo zahraničia, zo sociálnych sietí, že to je taký, nechcem, aby to bolo takto brané prvoplánovo, ale americký sen. Ak to má byť sen, alebo americký sen, že malá pekáreň niekde medzi Trnavským a Polusom, napríklad, zrazu je tam šóra, nevieš prečo. Máš taký ten pocit, ktorý máš v Londýne alebo kdekoľvek inde, že stojíš v šóre, nevieš prečo, ale na to jedlo ľudia stoja a asi bude dobré, že niekto dal nejaké odporúčania. No veď to. Aký to je pocit takto, že prišlo to? Je to super, je to veľmi príjemné a keď si to rozoberieš úplne na základné, tak to je vlastne, že im tam chutí. A to, čo vidím každý deň, ja tam robím od útorka do soboty, tam je strašne veľa ľudí, čo chodia denne. A častokrát, že na tie isté veci. Ale to je super. No však práve, to je to pekné. Akože niekedy je to krajšie pre mňa ako tie sobotné rady dlhé. Vy by ste sa mohli pokojne premenovať na pekáreň feedback. Že pozitívny feedback, lebo to je... Ja si pamätám, že hovoril mi Peter Varga, šéf-kuchár, že niečo má pre mňa, že to je zážitok a doniesol mi. A potom náš Karol v rádiu, vo fanrádiu, išiel po niečo, čo si dokonca rezervoval a posledné kusy zobral, že to bolo, že trošku ste pripomenuli totalitu, že je vypredané. Že už nie je. A vieš, čo to bolo? Chlebičky? Vieš, nie. Bolo to pečivko, ktoré bolo plnené cabajonkou. Áno, mňam. No. Ježiš. A to mám tak, že, ale to bolo tak, že... To bola bomba. No a to už dávno to som ochutnal a to bolo také, že vieš, mal som taký stereotyp, že dobre, no však koštnem to v pohode. Zbláznil som sa a ja som ten truhlík, čo všade bol, všetko jedol a všetko pozná, aspoň taký chvastač som a toto bolo niečo, že teraz, že takto pečivo, alebo tú plnku, alebo čo to je a teraz vysvetľuješ, že ešte si to nejedol a vlastne zrazu si dojedol a chceš ešte. Presne toto, ja milujem ten pocit, keď niečo ochutnáš nové a ti dekel. A hen to bol presne moment aj pre mňa. Ten krém, čo tam babi robili, to malo úplne ideálny pomer
alkoholu a tých ostatných ingrediencií, že cítil si to tam. A niekto myslím, že aj písal niekde, že nafúkal, alebo čo nejakú takú blbosť, ale... OK, to aj z gaštanov, alebo z nejakých takýchto rumových praviliniek. Alebo niečo, hej. Tiež som to skúšal, ale v štúdiu, že som zjedol a fúkol a bolo, ale to... Takže hento, že tiež som mal ten pocit z toho. A to viac vecí za ten rok, aj neviem, 4 mesiace, čo som tam ochutnal a toto. Počúvate chutný podcast. Čo ťa prekvapilo na tom pekárenstve? Čo si povedal, že je super a čo je taký moment, že ešte stále to nie je všetko, že ešte stále si neurobil, počkaj, teraz sleduj, že ešte si neuzavrel kruh, že ešte je čo. Určite bude ešte niečo. Tak sú špeciály? No jasné, ako hovorím, to ma tam najviac asi baví. Môžem robiť viac menej, čo chcem a teší ma to veľa špeciálov bolo aj takých mixnutých s arabskými chuťami. Aj zajtrajší, to som ti chcel doniesť, ale zjedol sa. Aha. Bude taká fokáča raňajková so zátarom, nakladanou okrou, kozím syrom, tahiny. Dobre to bude. Ešte to nedali aj na Instagram. Už není. Už není, to je moje obľúbené sobotné. Tak sa volá. Dnes čo podávate? Už není. A bavia ťa tie chute kombinovať? No, jasné. Aj kde sú inšpirácie? Častokrát nikde, len vymýšľam si v kuchyni, ale inokedy rôzne recepty na YouTube, alebo hlavne Instagram, veľké inšpirácie. A knižky, všeličo. Chodíš s otvorenými očami a hlavou? No. A čo by mohlo nejako fungovať, tak... A hlavne chodiť von jesť. Nemyslím konkrétne možno teraz, že do mesta, ale von. A to ti strašne veľa dá. Keď vnímaš všetky tie veci a čo ako vzniká a čo ti to spravilo v ústach, tak... Toto je šialené. Tento moment toho prekvapenia pre mňa je, že šialený v tom, že prichádza, čo som aj hovoril, že to čo je, že tie chute sú, že zrazu ti hlava nedáva, že čo to je, že to sa dobre je a tak ďalej. Stalo sa ti, že si bol sklamaný niekde v zahraničí? A mierim tým možno aj k tomu, že už doma u seba dokážeš dať ten level, ktorý by mohol byť taký, že ak niekto z Európy príde, dá si u vás niečo ochutná, povie, že ďalší point navštíviť Bratislávu. Dal si vonku niečo také, že škoda. Nedávno. Dokonca na moje narodeniny. Tak to bolo v Kodani. Kodaň. Lebo my sme plánovali nahrávanie v čase, keď to prekazila priateľka a dala ti darček, čo je super. Áno, no najlepšie. A v Kodani si niečo také mal, že išiel si, že dáš si smorobrodík a nebolo to ono? Nie, práve, že to bolo v reštike, čo nemá Michelina, nemá hviezdu, ale sú spomenutí v tom bedekri. Čiže očakávaš od toho niečo viac. No ale sranda na tom bola tá, že stretol som sa tam s jedným bývalým kolegom z Jasaj, čo tam robí v takej reštike, čo robia čisto ryby a seafood. Skoro sme išli k nemu, ale zvolil som alternatívu inú, pekne vyzerajúca reštika, menu vyzeralo tiež super. A všetko by bolo dokonalé, keby každý z tých chodov, okrem dezertu, trochu posolili, že neboli dochutené tie jedlá a veľa to tomu... Ubralo. No. Dal som risotto sedanové, zeler sedano a ma presvedčil, že to tak má byť a tam nebolo maslo, ale bol nejaký olej čudný. A to bolo, že toto bol horší prúser ako neposoliť, ale chápem, že očakávaš niečo. Toto som asi vypichol taký... A to je ten moment takej tej škody, nie? Že škoda, že... No, aj ma to mrzelo za toho kamaráta chvíľu, ale nevadí, tie ostatné veci v tej Kodani to vynahradili a to nebola to katastrofa, ale vedel som, že to nebolo to, čo som čakal asi. Hej, už si to spomínal a chytil sa tej informácie, aj keď svojím spôsobom je to vec, ktorá je nepodstatná, do určitej miery možno podstatná. Ja neviem, kedy má Samir meniny v kalendári. A spomínal si nejaké také arabské chute. Máš ty nejaký taký, že background alebo chuťový, taký orientálnejší? Je to tak, že si natancoval najprv takto nejako chute? Nemám meniny. Nemáš meniny? No. Tak dajme dnes.
Ďakujem. Alebo všetko najlepšie k meninám. Ďakujem. Dáš mi pastel. Hej, ocino sa narodil v Haife, v Palestíne. A potom vyrastal v Libanone a v Damašku v Sýrii. Čiže odtiaľ to. Nepoznám, neviem, ale toto, čo som zažil reprodukovanie v Londýne, to sú šialené chute. A sú také, že zásadné chute, to je fakt back to the roots, chutí akýchkoľvek. Áno. Aj tá focaccia zajtra, to je ono. A berieš z toho inšpiráciu? Teda vlastne si odpovedal. Hej, lebo mne všetko vlastne, čo mamina ocino varili, keď sme boli malí, tak chutilo. Od plnených jahňacích čriev až po hroznové listy alebo okrový guláš. Toto sú momenty, ktoré sú v podstate... Tak ty si začal cestovať skôr, ako si začal cestovať. Vlastne áno. Je to tak, nie? No. To je super, počkaj, to je mega. Lebo tie chute pre mňa sú tu zásadné, že babka u mňa a potom rozvoj ten ďalší a každý ďalší výlet do zahraničia bol, že skúšam nové, hocby čo bolo. A dokázal by si porovnať chuťovo, že kde sme, čo nám chýba, čo by sme vedeli možno v rámci priestoru, ktorý žijeme. Nelimitujem sa na Slovensko, beriem to skôr, niekto to možno berie ako rakúsko-uhorské, alebo uhorské, alebo stredoeurópske. Vieš zadefinovať takýto priestor náš nejaký je chuťovo? Asi nie tým, že vlastne mamina robila aj slovenské veci, aj tieto lokálne všetky recepty, aj babka vlastne z Topolčianok. Takže tým, že to bolo pestré a jedol som aj dobre to, tak neviem, nebudem ti asi nikdy tvrdiť, že niečo to je lepšie ako... Rozumiem. Aj to vie byť super, aj to. Skôr som myslel na to, že či Slováci sú, že či sme v rámci kuchyne, a to máš možnosť porovnať aj v rámci toho, čo si mal a robil, že či sme zemiakový fakt, alebo či sme kašoví, alebo či... ale chleboví asi sme, nie? Asi, hej. A tak chleba vždy bude. To bude základ teda. Počúvate chutný podcast o jedle s inšpiratívnymi ľuďmi. Kde si ty pričuchol a kde si sa rozhodol, že to, čomu sa chceš venovať, že bude varenie, gastronómia alebo veci, ktoré voňajú a chutia a sú zážitkom v konečnom efekte? Asi tak 10 rokov dozadu som asi všetok voľný čas bol v kuchyni doma a varil som si. Nechodil som nejako von jesť. Bavilo ma to. Aj si to fotiť, preto aj ten Instagram. A neviem, prerastlo to do toho, že som chcel zistiť, či to viem robiť aj tak, že za to budem dostávať peniaze. A tak som išiel, spýtal som sa Tomáša Liseho viac aj na stáž. Behom 2 týždňov som nastúpil a už som tam ostal. Dal som výpoveď v ambulancii a začal som variť. Čiže tvoj príbeh nie je hotelovka a... Nie, nič. A to bolo 30... Kedy to bolo? 2007? 33 som mal. Takáto zmena. Čo rozhodlo, že takáto zmena? Nebavila ma tá práca zubára. Nebolo mi dobre z toho. Proste... A hovorím, všetok voľný čas som trávil v kuchyni a stále som myslel len na to, čo zajtra po ambulancii pôjdem nakúpiť, aby som si doma uvaril. Veď to je super. Je to super. Veď ty si akože z fanúšika varenia si to odžil, odmakal, si sa dostal do tohto levelu. A bolo to, akože veľa ľudí mi hovorí, že to je jaká radikálna zmena a tak aj kvôli tomu predošlému povolaniu, ale ja som to nikdy tak nevnímal, lebo to varenie už u mňa bolo také, že nechcem nič iné robiť. Toto ma baví. Zobudím sa, idem do kuchyne. Čím ťa fascinuje to varenie? Neviem, rád jem všetko. Všetko. U mňa varenie je, že pre moje 2 dievčatá doma, že modré z neba, neviem čo, by som strašne rád, nejde mi to veľmi, mi to nejde. Mňa baví preto moje dievča. Vyvárať. To je o radosť navyše. A zároveň ja ten čas, čo trávim v kuchyni, pre mňa to je asi najideálnejšie strávený čas, aj keď pred pár rokmi by som, ja neviem, sedel na gauči, hral PlayStation a pozeral seriály, tak teraz je to takto. A tá motivácia sa pustiť do toho bola bežná, ja neviem, telkovo, internetovo, sociálno-médiová?
alebo len si dobre navariť, alebo mne je ľúto, keď vysolím peniaze za jedlo, ktoré si viem doma lepšie navariť. No. A zrazu sa dostaneš do stavu, že veď aj toto by som vedel, a zrazu je ten moment toho, že prečo si uvariť a motivácia a také tej, že sa hecnem väčší a väčší. Challenge. Počkaj, čiže ty si teda akože chceš tvrdiť, že mám toto vypnúť a ísť Tomášovi zavolať, že nastáš? By som mal na sebe, no. Ja viem, že môžem. Teba by zobral. Hej, len nemám na to, vieš, čiže tam nejaký skill musí byť. A ja som mal stres, mne bolo jasno už predtým, že to bude iné ako doma v kuchyni, máš kopec času, nič. To bolo úplne o niečom inom a toho som sa bál, že či to budem dávať. Ale naučíš sa to a zase je to iba o tom, že robíš to, čo ťa baví a je ti jedno, že si tam 14 hodín na nohách, si tam v dobrom kolektíve a ideš tam aj druhý deň. Aj tretí. No. A čo? A keď máš voľný víkend, čo neviem, či sa udialo, tak aj v pondelok? To hej, to viac som mal rád krátke týždne. Čo bolo pre teba v tých takých hobbykovských začiatkoch, že sústo, že a teraz, že... Rýchlosť? No, to aj Tomáš sa snažil ma vždy učiť a asi keď som tam skončil, ešte to stále nebolo na tej úrovni, ako to malo byť. A nechcem povedať, že som bol pomalý alebo čo, ale tak ja som bol skôr vždy taký viac perfekcionista. Že do precíznosti? No. Nebolo, že si povedal kolegyniam, že chceš podať niečo, skalpel alebo čosi? Ne. To nikdy. Ako náhle som tam skončil, tak ja som to vypustil z hlavy. To je super. To vôbec nemyslel. To je mega. Nikdy. Veľmi oceňujem túto zmenu a veľmi mi to imponuje z toho hľadiska, že máš môj rešpekt na druhú až na tretiu. Ďakujem. Keď ochutnám Harrisu, podľa mňa sa zbláznim na tak ďalej, na entu. A skôr som sa pýtal na ten rešpekt pri tom varení, že ja by som si nekúpil asi domov rebra nejaké živé, v zmysle také, že idem ich opracovať, urobiť, grilovať alebo také čosi, alebo kúpim si hľuzovku a pokazím jedlo hľuzovkou napríklad. Tých možností je strašne veľa. Že či pred takým čím si mal rešpekt, respektíve ktoré bolo jedlo inak. Bulvárny novinár by sa spýtal, že ktoré bolo prvé jedlo, čo ste možno pokazili, hej? A že ti bolo aj ľúto, alebo si povedal, že ich vyhodíme, nevadí, ideme ďalej. Je také pamätné, alebo nie? Nemusí byť. Nepamätám si nejaký konkrétny prípad, ale doma sa mi častokrát stane, že robím niečo a je to na hovno a skončí to v koši. Alebo... A že varíš, potrebuješ nejakú ingredienciu, alebo stačí len surovinu, pozeráš na ňu celý čas a si povieš, niečo mi tam chýba a ty celý čas na to pozeráš a nedáš to tam. Aj to sa mi deje. To je super. No a ten taký moment toho celého, že... mám ambíciu, idem do tej profi kuchyne, Tomáš ťa pustí teda k tomu celému. A teraz prídeš do prostredia, kde je armáda, kde päty spolu a že áno šéfe a ideme a škrtáš zubami, aj keď, ja chápem, dobrý kolektív, úplne iné, odzdušňovanie radiátorov asi. Ako to bolo to? Čo ťa prekvapilo na tej profi kuchyni? Že to robia tak? To bol zasa pre mňa ďalší moment, kedy som si uvedomil, že to bolo dobré rozhodnutie. Fakt, že ty si super pozitívny. Nie, tak toto je. Ja som šťastný. To je mega. To bola pre mňa tiež taká zmena, vieš, ja som bol v ambulancii iba so sestričkou, viac menej. Tvoji klienti nič nerozprávali? 60 plus, hej, a pacienti boli zväčša deti a vojdeš do kuchyne, do takej jasaj kuchyne, to bola radosť pre mňa. Bol moment, ktorý si tým, že si pozitívne naladený a máš akože na to pozitívne spomienky, bol moment, ktorý bol taký, že musím pridať, lebo nestíham v niečom. No, častokrát. A ako si predstaviť, teraz mi napadlo, že ako predstaviť možno aj ten jasaj, ale top reštaurácia, čo sa týka... za mňa stále. Seafoodu, sushi a veci, a chuti, ktoré určite nie sme pripravení. Áno. A už len tým, že sme stredoeurópania, je to úplne čosi iné. Topková kvalita, to znamená, že to nie je o tom, že idem ja okolo a dostanem sa tam, ako stážista možno. Čiže ako si bral tento moment? Lebo ja by som sa položil.
Ako nezvládol by som, to je jedna vec, ale položil by som sa, že hneď na lopatky. Akože dnes, keby sa to stalo, tak asi tiež mám takú reakciu, ale ja som tam nastúpil mesiac po otvorení a akože už vtedy sa vedelo, že to bude niečo veľké, že to je niečo od Fuzo a Ázia dobrá a hlavne Tomáš Lisi, jeho meno. Takže tešilo ma to už vtedy, vedel som, pre koho idem robiť a kde budem robiť, ale to, na čo to vyrastlo za tie 4 roky a vlastne aj doteraz, aj keď tam už nie som, tak to je niečo úžasné. On si tam splnil sen, vždy nám na začiatku hovoril, že chce vidieť, ako budú ľudia vonku stať v rade a zažil som tam tie dni a to tešilo aj mňa. Teraz trošku ľutujem, že nemáme obraz, lebo ty sa usmievaš pri tých spomienkach, čo je super. To je super, lebo v podstate je to pre mňa iná forma a iný druh toho podcastu, lebo je to ťažšie pri introvertoch, kde podľa mňa ty si, že máš rád svoj pokoj, ale na druhej strane o to oceňujem odpovede, ktoré dávaš, lebo sú zásadné a majú ako keby tretí rozmer. Okrem vôňa, chutí je tam ešte tá emócia. K tomu celému je to super sledovať. Toto by som si pustil, počúvaj. Ďakujem. Ešte raz. To je neuveriteľné. A ktorá chuť ťa ohromila, nejaké kombinácie? A poviem ti ja, moju, ja mám strašne rád a jedol som to u frajerov v Savage Garden prvýkrát a bola to cvikla, ktorá bola grillovaná a skombinovali to chlapci s brinzou a ja som z toho zostal napíchaný, že celý život chodí okolo tej chute a tak to kombo, samozrejme, že to bolo tým, že ako to bolo urobené a to kombo to bolo neskutočné. Až som sa hanbil, že som ho neobjavil a milujem túto kombináciu. Že toto bolo pre mňa niečo, že wow. U teba čo bola taká, že chuťovo? Teraz sa bavíme ako o spotrebiteľovi, konzumentovi, ktorý rád papá. Vieš čo, keď tu vidím tieto veci na stole, tak ma napadá napríklad jeden z prvých špeciálov, čo sme robili a to robila priateľka, Paťka, bol Yuzu croissant. Tam sa aj spojilo vlastne to, čo som v Jasaj spoznal s tým, čo som spoznal v pekárni a to bol podľa mňa dokonalý croissant. A ten je... Ja tie špeciály vlastne, odkedy som tam, tak ani jeden nebol dvakrát. Vždy je to niečo iné. Tu už cez 50 ich asi bolo. Ale hen to je jeden, ku ktorému sa chceme vrátiť a spraviť verziu 2. Takže Yuzu. Yuzu, dobre, tak si píšem túto chuť. Chutný podcast. Pre mňa cestovanie bol základ spoznávania toho celého, čo sa deje v gastronómii. Aj doteraz je to také, že spoznávam destinácie podľa vôni a druhá vec je hneď chuť. A môže to byť pokojne aj miestna bagetka nejaká, ktorá je ale nie nejaká franšíza, ale že to je také čosi, že takto rád strašne poznávam. Myslíš si, že kruh by mohol byť taký signature pre takéto pekárenské bystra alebo pekáren takéhoto charakteru pre Bratislavu? Určite. Hej? No, tak minimálne po tom, čo som videl v Berlíne a v tej Kodani, tak určite áno. To, že to je hype a že je to už dlhodobý hype, že už je to štandard, čo chýba k tomu, aby to bolo definitívne moment motivácie, že Viedenčan povie, že ideme my do Bratislavy, do toho kruhu. Čo tomu chýba? Z pohľadu takej inšpirácie pre malé bystierka, pekárne, ktoré robia viac ako len roštek a chlebík. Za mňa sú to tie kvalitné produkty. Dennodenne. A stále lepšie. Že aj keď vidíš, že je to super, vždy vieš ísť aj ďalej. Existujú tie produkty? 100 ľudí, 100 chutí. Pre niekoho sú to produkty v iných pekárniach v Bratislave alebo mimo Bratislavy. Pre niekoho tá naša. Zaujíma ma aj možno tá surovinová záležitosť, lebo ja by som bol strašne dobrý pekár, len nemám takú múku ako ty. Vieš, čo myslím? Akože tovaroználectvo. To je základ. Hej? Kvalitné suroviny. A na tom v kruhu sa zakladá.
či už je to obyčajný malý biely chlieb, alebo tento slimak mak višňa. Všetky produkty sú tam z takých surovín, že... Že to cíti aj to wow. Áno, áno. Ako k ním príde človek bežný? Teraz nejdem robiť, a nerob prosím ťa manuál k tomu, aby to bolo, že vás vykradnú, ale ako sa človek k tomu dostane? Ide do Viedne, alebo si nechá niečo posielať, alebo ja neviem, rozpráva sa s tým? Určite aj kontakty ľudí, ktoré ty máš, a hlavne ísť možno až k zdrojom. Múka z Talianska, francúzske maslo. Povedz mi, OK, ako ty prídeš na múku z Talianska? Že to bude múka z Talianska? Ja, vieš, a že to odtiaľ... Asi by som to vygooglil teraz. A určite si vieš objednať kilo na doma pre seba. Nemusia to byť 25-kilové vrecie. Jasné. Kilové. Ale neviem, asi si spraviť nejaký research online. A koštovať a cestovať asi. No. Lebo toto mňa vždy fascinuje, že každý povie, áno, základ sú suroviny a my máme a teraz dá surovinu, ktorá je, že... No jasné, alebo budeš si chcieť urobiť doma sushi a budeš chcieť rybu, tak ti okamžite poviem, objednaj si od Tomáša, lebo viem, že sú top a nejem surovú rybu inú, ako si kúpim v Jasaj. Toto je na tom čarovné a druhá vec je, mám strašne veľa masla. A ty povieš, že francúzske, a poviem, do keľu. Čo mám robiť, aby som sa dostal na level toho francúzskeho masla? Tiež mi ide len o to, že aby si možno hovoril o tom masle, že možno v čom je iné, ako to vnímaš chuťovo, lebo tie naštelované poháriky chuťové musíš mať vyladené a musia byť kalibrované. Čiže podľa mňa to vieš zadefinovať. Tak asi vieš rozlišiť, neviem, lepšie maslo od normálneho a veľa spraví aj, neviem, to pečivo, že si natreš len tak maslo na chleba. To mám rád ráno, keď tam ešte krájam na chlebičky chleba a parí sa z neho. Aha. Neviem, ťažko povedať. U mňa je to také, že 100 ľudí 100 chutí a chutia mi veci, čo iným možno nechutia, alebo by si predstavovali, že nejem a naopak. No dobre, no ale keď máš tie špeciály a šóru po Istropolis, tak je to o tom, že to šerovanie tých chutí asi funguje, nie? Asi hej, ale tiež možno každý ten špeciál nechutil každému, ale zvykli si na to, že vždy je to niečo iné, vždy je to niečo zaujímavé, možno aj nové a chcú ochutnať a zistia, že to je OK a začnú tam chodiť aj pondelok iba tak na chlebík možno. Uh-huh. Čo všetko máš možnosť ovplyvniť pod týmto brandom? Čo všetko máš na starosti? Ja to mám na starosti bistro. Čiže ja vlastne pracujem s tými produktami, čo vyrobia. Čo oni napečú? Áno, buď chleby, bagety, fokáče, alebo dievčatá na cukrárni, sladké veci. No a ďalej to posúvam niekam, robím z toho niečo, čo ty tam máš prísť zjesť, čiže to chlebiček ráno, bagety, piatky, soboty, sendviče, rímske pice, alebo tie špeciály. Mne hovoria, že furt je tam veľa ľudí. Išiel som na jeden na otvorenie výstavy, tam je kultúrne centrum. Išiel som tam a moja dcéra, neviem odkiaľ to má, asi babeny sa rozprávali v škole, ale že pekáreň Kruh, že tam chce ísť. A hovorím, že tu ideme veľmi krátko a pôjdeme domov, tak sa zastavíme. Keď sme išli na otvorenie výstavy, čo bola taká 30-minútová záležitosť, bolo ešte pomerne veľa ľudí a pomerne veľa tovaru vo vnútri. Keď sme išli späť, už tam bol len zvyšný pobalený chlebík, lebo už bol koniec. Bolo strašné. Nie, to bol dokonca, že piatok alebo štvrtok. A to bolo také, že smutné, lebo ja som, že uvidíš, zažiješ, neviem čo. Ale vypomstil sa mi to, lebo ešte aj pokutu som, tedy dali nové parkovanie tam. No, to tam robia teraz. No. A bolo také, že som si našiel nálepku, takže tak, ale pýtala sa ma, že kde to je a hovorím, ideme po vôni. Tam trošku ten steakhouse nás pomýlil v jej prípade a hovorím, chlebík, pečivo. A už išla, že tu je to. A chcela fotku. Tak mi vysvetlí, aj to, že aj som sa pýtal, že máš na starosti bistro, pracuješ s materiálom, ktorý je z pekárne. Ako vnímaš brand? Lebo
začína to podľa mňa, a môžeš povedať, či súhlasíš alebo nie, byť aj o tom, že kto stojí za tou kuchyňou, že tí kuchári, tie rukopisy, tie mená začínajú silnieť a už sa nechodí len do reštaurácie tej a brať si možno drahšie veci podľa lístka, ale už sa chodí do kuchyne za tým a tým šéf-kuchárom. Ako vnímaš ty brand, ak môžem sa spýtať? Je to super. Je to super a druhá vec, čo mne sa na tom páči, že tí ľudia, čo k nám chodia jesť a kupovať si veci, tak nás všetkých aj vidia. Oni vidia, kto im ten chlieb spravil, vidia baby, ako robia croissany, sladké veci, alebo mňa, čo natieram chlebičky ráno, alebo tak. Takže pomáha to určite. Je to moment, ktorý znamená, vedel by si predstaviť, znamená moment, ktorý sa volá, že franchise? Že to šerovať a ísť ďalej? To neviem, to nie je na mne. Lebo tam sa dostávame do možnosti, ktorá je veľmi ľahko zadefinovateľná a to je udržateľnosť tej kvality. No to je základ a to aj šéfovci na to dbajú, že tá kvalita vždy musí byť na prvom mieste. To opakovanie nie je do určitej miery nuda? Ako myslíš? No, zopakovať kvalitu znamená robiť takú tú rutinu. To hokejisti robia, že si dávajú korčule z pravej nohy cez telo až na ľavu, že takto nejako idú, že majú vždy nejaké rituály alebo čosi, ale toto je v podstate práca, čo je rituál. Že... Z časti je, ale každý ten tím, či už ja na bistre, alebo babi, čo robia sladké, alebo chalani pekári, majú možnosť skúšať aj nové veci a robiť aj nové veci. A neviem, tam možno zachrániš to, že sa to stane stereotyp pre teba. Že tie špeciály to ťahajú. Aj tie špeciály, ale napríklad sladké. Veľmi často sa obmieniajú tie veci. A je to potom pestré pre tých ľudí a baví ich to stále viac. Chutný podcast. Je ťažké zaradiť do ponuky niečo nové, čo ste skúšali? Ako vyzerá také skúšanie, že prídu baby pekárky, baby cukrárky, chalani pekári a ty a teraz šéfovci a teraz sedíte a povieš, bol som v Kodani a dosolíme toto? Áno. Hej? Alebo našiel som toto v tejto knižke, tu som našiel takýto recept. Skúša sa, stále ochutnávame. Nie všetky veci sa vždy dostanú aj na menu alebo na predaj. Ale stále niečo ti niekto dáva do úst. Aké sú reakcie, keď skúšate? Čo si tak skúšal? Teraz máme nové také briošky. Aha. A plnené čokoládovým krémom alebo pistáciovým a zatiaľ tak sa testuje celé a nerobí sa veľa kusov, čiže za deň tam je asi 20, hneď sa to predá. A to je luxus. To prvý raz, keď som ochutnal, to je brioška mekučka ako obláčik a vnútri v tej kakaovej to chutí ako nejaký luxusný termix. Celú si napcháš do úst a chceš triešť. Kto s tým prišiel? Fú, neviem, nepoznám úplne, že čo kto že ešte prichádza. Že toto spravme, lebo nebavia sa vždy aj iba so mnou, alebo že je to proces a kolektívny. No, jasné. Ja sa venujem svojim veciam, oni riešia svoje. Natieraš chlebičky. Keď niečo sa objaví, tak sa to rozkraja a zje. To musí byť super. To ti v tom závidím, ale hneď v zápäti doprajem. Závidiem v tom pozitívnom slova zmysle, že táto práca. A myslíš si, že sme chlebičkoví? Lebo tie chlebičky, niekto ťažko ponúka chlebičky v tom, že sú to chlebičky, také tie, presne vieme aké, a ešte aj emmental nastruhať. A potom existuje nejaká, že ultrafrajerina, ktorá ide až do tých open face sandvičov alebo smörbrödkov a tak ďalej. Že či my sme chlebičkoví? Asi áno. Ja som tiež jedol chlebičky, keď som bol malý a aj len tak s maslom a so syrom. A kapia a ešte uhorka, kto vedel na VR urobiť, bol frajer. No, a chleba vo vajci potom. Tiež. To je moje prvé kontakty sú, že mamka mi urobila lepeňák nejaký. A v bufete na Gimply to nevyťahneš to na 10. Tam si radšej kúpiš horálku alebo čosi v tom čase. Taký zvohnutý valobal, nie? No. A ja som prišiel domov
a aby nezistila, že som nejedol, tak som zasmradil kuchyňu tým, že som si spravil nové. Nie, som to obalil vo vajíčku. A mne sa tam roztopil sír. Salámka pustila tú šťavu, vieš. A ja som zrazu Zas ten moment. A zas ten moment, že ja vyrábam toast bez toho, aby som vedel, že vyrábam toast takýmto spôsobom a bolo to strašne zaujímavé v tom, že to veľmi chutilo. Raz to ochutnala mama a povedala, že to vôbec nie je zlé. A ona si myslela, že to je ten povedzme štvrtkový kyjevský chlieb z pondelka, ktorý bol s ramou. Hej, rama. Rámaja. takže tak. Máš nejaké ciele, ambície z pohľadu, aj napriek tomu, že si veľmi skromný, čo každou jednou vetou potvrdzuje, že si pri zemi a skromný, nejaké ambícia, ciele, buď v rámci kruhu, alebo možno ešte v rámci gastra, alebo to bude tak, že si kúpiš naspäť stoličku zubárskú a vrátiš sa do ambulancie. To nikdy. To sa nestane. Dobre, zubárium dáme preč a poďme na tie ambície. Mám, jasné. Aj v kruhu robiť to, čo robím a lepšie stále. Iné, nové. Či je potenciál rásť, vieš? Že bude to 3-krát väčšie, 6-krát väčšie. Určite viem, že nechcem tam skončiť svoju gastrokariéru. Aj keď teraz je to pre mňa dream job a užívam si to a každý deň tam chodím rád. Ale viem, že keď odtiaľ odídem, tak chcem už niečo svoje. Mám taký deadline, že do 40-ky, tak ešte mám chvíľu čas. To je super. No. Dream job povedať, že je a máš a byť úplne, že nie že na druhej strane, ale úplne inde pri tej zubarine je super. Že za takýto čas, také čo si je, sú alebo nie sú ľudia teraz v biznise? Lebo teraz zrazu začína to byť o tom, že už by aj bolo čo a možno aj pre koho, lebo asi ľudia začali zisťovať, že tie drahé veci sa rozdeľujú na drahé a drahé kvalitné, respektíve kvalitné preto drahé. A že už vedia, že niektoré sú také, že fejky a že už sa to ako keby stabilizuje, aj keď ťažké časy. Hej. Ale nie sú ľudia zrazu. Ja vidím všade, že zháňajú ľudí a ako to máte vy? Ako to vidíš? Myslím, že my sme OK. Ale ako registrujem to, viem, že hľadajú ľudí viaceré podniky. Čo by som mohol, ak by som chcel sa učiť u vás, naučiť napríklad? Či by si ma prijal prvá vec? No. Lebo ja by som, dopiekol a išiel by som robiť rannú show do rádia. Mal by som raňajky. Ideálne. Tam kedy začínaš? O 6:00. No, tak to by si išiel asi k chalanom na chleby. Aha, na chleby? Takej 3:30. O 3:30 chleby. No, alebo k Borisovi na panetóne. Teraz budú robiť panetóne. Áno. A to sa robí od poobedia do neskorého večera. Potom zase nastúpia chalani s chlebmi. A tak sa to strieda. To sú tie netopiere, čo sú dole hlavou, nie? Áno. Rodina je najviac. Rodinné výlety, rodinné oslavy, rodinné balenia, rodinné oblátky. Až 80% plnky medzi dvoma chrumkavými plátmi v 6 lahodných príchutiach. Užívajte si rodinnú pohodu plnú chutí s prémiovou kvalitou od Sedity. Rodinné. Domov je tam, kde je Sedita. Dobre, no tak nech ide sezóna Panettone a vôbec nech máte sezónu celý rok. Ďakujem veľmi pekne za inšpiratívny rozhovor. Pre mňa je toto dream job, že spoznávam ľudí. Ďakujem, že som sa mohol z časti veľmi krátkej, okrajovej stať súčasťou tvojho kruhu, veľmi intimného a že si z časti ma a nás pustil k sebe a povedal tie svoje názory. Veľmi si to cením. Ďakujem. Ľudsky si to veľmi, veľmi cením. Ďakujem. Ďakujem aj ja a to som ešte nekoštol, ale slintám jak Bernardín, počúvaj. No, môžeš to celé zožrať. 3, 2, 1. Samir, ešte raz ďakujem veľmi pekne. Nech sa darí teda. Dík. Chutný podcast vám prináša Milan Zimníkoval v spolupráci s Aktuality.sk a Dobrú chuť.sk.